dneska si zahráme Still Academy a idem do toho. Dajte lajky od Perry a my ideme hrať. Takže moc ďakujem všetkým, čo si mi dali trade. A ešte tu máme jedného lucky bloku. Zamknem si bejsku. Oh my god. To chcem. Ale na to nemám prachy. Sakra. Mám to, čo je na môj face. Idem do toho, čo mi padlo. To už jednoho mám. Predám tie rérky a také komonky. Dám mi fér. Chicken to si nechám. Selfie, k tomu dáme friend a ideme ešte niečo kúpiť. Takže, ukáž? Čo? Ja ten Golda, tam mi God potrebuje. Budeme čakať na nejakého Golda alebo Fíky, neviem. Keby mi padol... Rainbow Dummy. Hehe. Vybrali sme mu to. Ja čakám na Golda. Builder, toho nepotrebujem. Criminal Dummy. Ja potrebujem Golda. Dobrá baseballka. Kupujem Hivenda. Ja neviem, kedy príde Secret Whisky. Budeme čakať na nejaký lucky block. Budeme čakať na nejaký lucky block a bude to 8 minútový video a my ideme do toho. Fúha, čakaj, nebenda mi. Nebudem ho kupovať. Tuto mám ešte ukúpenku, že base. Dáme toto, bám. Ešte na túto druhú stranu. Tak. Bel. Radšej to idem zamknúť, či nám ukradli. A idem niekomu ešte ukradnúť. Keď ste sa chceli napojiť na Jelen nos, tak ho podporte lajkom, odberom a môžete ho
túto hru zahrať. Robím na neho reklamu, je to dobrá hra, ale hrajem najviac Celebrainer, ale ja nemám peniaze. Ja na to mám peniaze, ale nemám miesto. Idem kúpiť toho Titana. Ja chcem toho Titana. Ja chcem Titanic. Yes! Oh my god, ľudia, ja mám Titana. Takže 6. Predám tohoto animation. A idem kúpiť toho 6-7. To je akože fakt dobré. Čakám na túto. Yes, baby. Oh my god, ja som získal tohoto. Už mi ide do base. Tie titany sú úplne dobré. Dávajme moc tie peniaze. Dáva 6-7. No. Oh my god. Oh. Ten dáva extra moc. Fakt ako extra. Dobre. Za 1 minútu končíme. Takže, no, idem si pre peniaze. Tak no dobre. No to... tam ide. God, asi ne, počkaj. Takže... On dáva extra moc, ten 6-7 aj ten mím. Aj ten smajlík, alebo čo to je smajla. Ja mám Lucky Block. Idem predať toho. Idem pre Lucky Block. Takže ja sa s vami lúčim. Dávajte lajky, odbery a podporujte Jelenos Admin, to je jeho kanál a pripojite sa na jeho server, je to fakt super hra a ja to milujem, hrajem to každý deň. Dávajte lajky, odbery a čau!